Ale teraz to musíme dať trošku dokopy. Musíme tie korene, ktoré sme si tu na pomocou tých vzorcov alebo pomocou tých čísel alfa, delta vyjadrili, tak teraz to alfa, delta dáme dohromady práve pomocou týchto súčtu a rozdielu, pomocou tých operácií. Takže ja tieto korene skopírujem takto, presuniem si ich sem nižšie a zároveň si skopírujem aj tieto jednotlivé hodnoty alfa a delta, aby sme ich mali po ruke. Tak, no a teraz čo nastane je to, že alfa hodnotu dáme do tejto alfy a delta hodnotu do tejto delty tu. A skúsime tie jednotlivé hodnoty alebo čísla alfa a delta vyjadriť. Nie alfa a delta, ale R1, R2 samozrejme. R1 rovná sa alfa bude minus B lomeno 2A a delta tam bude minus, lebo tu máme minusko, zlomok odmocnina z B na druhu minus 4AC lomeno 2A. No, vidíme tu spoločného menovateľa, takže môžeme to napísať ako jeden zlomok, kde je menovateľ 2A a v čitateli ostane minus B minus odmocnina z B na druhu minus 4AC. To vyzerá ako vzorec na výpočet koreňa jedného. A čo druhý? R2 rovná sa minus B lomeno 2A plus, keďže tu máme to plusko, zlomková čiara odmocnina B na druhu minus 4AC lomeno 2A. To sa vlastne rovná, keďže máme rovnakého menovateľa, tak ich môžeme spísať na spoločnú zlomkovú čiaru. Menovateľ je 2A a v čitateli minus B plus odmocnina z B na druhu minus 4AC. Tak. A máme vzorce na výpočet koreňov kvadratickej rovnice. Čiže jeden koreň je tento vzorec a druhý koreň je tento vzorec. Uvedomujem si, že táto metóda, kým som ju opísal, trvalo to zhruba možno 15 minút. Ale o čo tu ide? Keď si uvedomíš symetriu, ktorá platí v kvadratickej rovnici, respektíve v parabole, a keď si spomenieš na to, že tie korene sú symetricky vzdialené od jedného jediného bodu, tak ten jeden jediný bod a to jedno jediné číslo, ktoré potrebuješ poznať, ktoré sa nachádza aj na ľavú, aj na pravú stranu symetricky od toho stredu, tak sú hodnoty, ktoré keď vyjadríš pomocou známych algebraických pravidiel, tak sa dostaneš až ku vzorcu, ktorý dokáže vypočítať, alebo pomocou ktorého dokážeš vypočítať korene tejto kvadratickej rovnice.